Môj milý je môj a ja som jeho. Povedal mi. V skutku je láska mocná ako smrť a žehra lásky tvrdá ako hrob. Jej páľava ohňa plápolí. Jej plamene, plameň topánov. Zátopy vôd tej sily nemajú, by uhasili lásky plam. A neodplaviajú ani dravé prúdy vôd. Ja, Michal, beriem si teba, Kristína, za manželku. Ja, Kristína, beriem si teba, Michal, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlúči. Dúfam, že ste trpezliví. Milá moja sestra, ďakujem ti za veľa. Si pre mňa veľkou inšpiráciou v mnohom. Mám rada tvoju otvorenosť, zmysel pre najmenší detail a ešte jednu tvoju vlastnosť. Viem, že na väčšinu vecí potrebuješ viac času, ale keď dochádza ku krízovej situácii, ako si sa dokážeš naplno nabudiť a veci poháňaš tým správnym smerom. Michal, predsa len sa musím prihovoriť aj tebe. Si skvelý človek a do našej rodiny si zapadol hneď po prvom stretnutí. Želám vám pekný spoločný život, plný radosti, pochopenia, naplnený vnútorným pokojom a pohodou.